A super. Jedno jediné místo a já tam musím najít pištol. Akorát tuto chujovinu jsem zobral. Nič moc. Co tu máme novou lokalitku? Tu jsem ještě nebol. Čestka. Jsi se zabugoval, chlapec? Čo? Co prdeli? Ach jo. To muselo nasrat, čo? Haló, je tu někdo? Jsem splnit tu úlohu do prely. Nevadí. Jak se tato stranda otvára? Čau Rio. Jak se tato stranda otvára? Kámo, došel si o hodinku zaujímavého streamu. Já, tak to já nevím, jak se to otvára, za to jsem se pýtal. Jsem mohl dát slajdu, jsem to mohl mít spravené. Neprišlo ti oznámenie? To je škoda. Tak nevadí, daj odber na môj reakčný kanál Abaka s Random. Tam zostriham reakcie, ktoré som robil. Nedojdeš o nič. A herné záznamy samozrejme na mojom YouTube kanále. Na TikTok tam mám, nie, na YouTube. Aj tamto bude na TikToku, ale skôr na YouTube. Ale vyjde to behom 2 dní. Tak ale otvor sa, hej! Prečo sa neotvoríš? Wow! Pekné, pekné, to sa ti darilo potom teda. Aj super, parada. Teším sa s tebou. Vieš čo, dneska si chcem zahrať sám. Ešte je tu. OK, to by sme mali. Všetko som to tu vylúcil. Filip tu je? Nie, Filip tu není. Boha, to je zbraň toto!
Kámo, vole, to po mě skrýla. Odkal ma trafil. Tam si bol hore, ty šmeď. OK, díky. Čo za zem tu broku, bože, toho neznášam. Vojši, kde ste? Ja ste mi štrilac. Kde som? Vždycky ďaleko. Nevadí, je dve také isté, ale však kašľať na to. Ha, no vidíš to. Stáva sa. A to idem preč, on to dáva toného bossa. Nemá zmysel sa hrať, keď je tam boss. Nech sa potrápi chlapec. Aké shieldy potrebujem, potrebujem shieldy. Shieldy obnoviť. Čo som dobre nabudku dostal? Vynikajúce, ale našiel som to, čo som hľadal. Shield potions. Čo je to shield potions? Je lekárnička. Vlastne, hej. Prečo som si myslel, že shield potions sú tí oné tanky? Nemchápem. Si robíš prdel, nie? Kde si? Nasral som botov. Berem roha. Verím, ale už jsem nad robotou. Odkal. Nevadí. Zjistil jsem, že z tuto sa mi hrá najlepší. A stríla. Aha, zabugované je to. Na troch místech sa stríla. Já nevím, kde je skorej. Alo? Kde sa stríla? Kde sa stríla? Hej. Ja chcem štrilať. Tam je trezor, tam nechcem ísť teraz. Lebo momentálne som full, takže tam nejdem. Však tu nikto není. Ja vím o tom. Ale nevím, kde sú, oni sa vždycky tak schovajú. Počkaj, tam sú boti. Kámo, tak vážne? Viděl jsi to?
Sleduj, sleduj. Už jsou. Tak ti takto. To mám a já. Ty kokso! No, nevíš, skúšaš, nevíš. Takže s bleskom sa dosť na figu strila, keď je ve vzduchu. Dosť na figu za strila, keď je ve vzduchu s bleskom. Díky, díky, Rio, díky, díky. A šmed mi ukradol krídla. A nevím, koľka ty som skončil, nevšimol som si. 14. To vážne? Musím pozrieť záznam. Kámo, moje skóre sa dvíha, inak keď som končil, tak nad 50. A teraz jen taká ona, kalba, dobre, dobre. Paradička. Toto má mini úlohu, ktorú chcem splniť a typujem, že toto kolo velice rýchle dohrám. To bola mini úloha, toto si nevšímaj. No, tomu ver. Á, musím nájsť lekárničku. Lebo toto ma stálo moc zdravia. Nemá ten robot aj lekárničku? Hej, devča, nemáš lekárničku? A Dori, ti čo robím? Nemá lekárničku. Dobre, netancuj tu, minulú si splnil. Bože, túto brokovnicu nemám rád, nemám ju rád. Kámo, to sú tu není lekárničky v automáte, ma neser. No fakt, že nie. Kámo, ja mám 10 HP, takže toto bude rýchla hra, velice rýchla hra. Kámo, lekárničku. A zbranie všetko na figu. Čo? Nestiam emote, nemám V-Bucks a Fitman na robe to pasy rozdáva RIP 100% nestiam. Rio, myslím, že nechápem ťa, čo si teraz napísal. Kámo, ja to risknem aj s tým 10 HP, čo mám. Či dostanem headshot, teraz končím. Kámo, to bolo jaké šťastí. Daj mi volačo, daj mi volačo. Nič. To bolo tesné toto. To bolo velice tesné. Ale nevím, jak... Ja tu minulú úlohu som splnil. OK. Bože!
Pač. Ja mám vypatý mikrofón. Sorač, sorač, kámo. Sorač, vypatý mikrofón som mal. Víš, to sú hejteri. Tým nevysvetlíš. A môže sa snažiť koľko steš, aj tak budú rýpať. A. Devátý kill. Čo je Ryan? Čo by si rád? Vieš čo, mal som na pláne skončiť po tejto hre. Dneska robím len questy. Potom druhý raz. Dobre, stredu. Pekne. Bože, ja som slepý. Takže díky za stream, že ste tu boli a sledujte záznamy na mojom YouTube, reakcie na mojom reaction kanáli a vidíme sa v stredu. Rio, ideš neskoro, čaute!